večer, vážené dámy, vážení páni. Som rád, že môžem vo vašej prítomnosti predstaviť predvolebný program, ktorý v prípade víťazstva by som aj v pozícii prezidenta evidentne realizoval v plnom rozsahu. On má dve časti, zahranično-politickú a vnútropolitickú. Striktne vychádzam z pôsobností a právomoci, ktoré sú dané do úradu hlavy štátu. Tak začneme zahraničnou politikou, lebo de facto celá zahraničná obranná politika je v zmysle ústavy v rukách prezidenta. Je pravdou, že ešte prezident Schuster delegoval svoju účasť v Európskej rade na premiéra, ale kedykoľvek si toto môže prezident zobrať späť, pokiaľ vidí, že zahranično-politická orientácia Slovenska nie je nastavená v prospech Slovenskej republiky a v záujme občanov Slovenskej republiky. Ono to vyplýva aj z mandátu prezidenta, že prezident je volený v priamych voľbách. A keď dostane väčšinu, tak má oveľa širší mandát vo väčšom rozsahu ako samotná exekutíva, ktorá nakoniec sa vždy delí cez politické spektrum viacerých politických strán s rôznymi programami a už nehovoriac o tom, že sa lomí potom výsledok parlamentných volieb na koalíciu a opozíciu. Môžem vám povedať jednoznačne, že pokiaľ by som sa stal prezidentom republiky, ani jeden vojak, ani jeden náboj, ani jeden cent nejde na Ukrajinu. Ani humanitárnej pomoci. Veď hovoriť o humanitárnej pomoci na Ukrajinu fašistickému režimu, ktorý ženie svojich ľudí do vojny a do zabíjania v záujme anglosasov, toto je oxymoron, to nie je humanitárna pomoc. To je prvá vec. Druhá vec, ako si dovolujú reprezentanti nášho štátu hovoriť o humanitárnej pomoci a vyše 60% obyvateľov Slovenska žije takmer na hranici biedy. No ako ty chceš pomáhať iným, keď ty nevieš nakrmiť svoje obyvateľstvo, aby žilo aspoň na úrovni minimálneho sociálneho štandardu? No veď to je drzosť. To je drzosť. Veď my máme 1 200 000 dôchodcov a vyše polovica má dôchodky 300-400 eur. A predseda jednoty dôchodcov Kodian je spokojný s tým, že dostanú dôchodcovia nejakú jednorazovú pečiatku na koniec roka. On je spokojný s tým, že ten, čo mu to sľubuje, chce dodávať zbranie na Ukrajinu. Veď ty ako otec, keď máš 10 detí, tak sa postaraj o svoje deti, aby ani jedno dieťa nehľadovalo. A až potom môžeš pomáhať susedom, keď majú minimálny sociálny štandard tvoje deti. Ja som rigorózny presadzovateľ dodržiavania práva, právneho poriadku, zákonov, ústavy, aj medzinárodných zmluv. 40 rokov som slúžil len zákonu a ústave. Nikto nikdy, žiaden oligarcha, ani peniaze oligarchov mne nerozkazovali. Mne rozkazoval len zákon a ústava. Ja nie som kandidátom oligarchie a peňazí oligarchov. No ale poďme ďalej k Európskej únii.
Rusko agresor nie je. A Európska únia na pokyn, amerických panáčikov a tutorov vyhlási protiruské sankcie. A tu už sa dostávame aj k úradu prezidenta republiky. Pokiaľ by som bol prezidentom republiky v tomto predchádzajúcom období, zahlasujem proti. Ja nie som proti členstvu EÚ alebo NATO, ale som za striktne dodržiavanie zmluv, platného právneho stavu. Vždy to je o práve. Sankcie v zmysle platného práva môže podľa charty OSN článok 39 uložiť iba Bezpečnostná rada, či už vojenské, politické, ekonomické, finančné, personálne. Európska únia je podriadenou organizáciou OSN a charta OSN je ústavou pre každú organizáciu. Čiže keď Európska únia hlasovala za protiruské sankcie, všetci títo funkcionári, ktorí hlasovali za, porušili zmluvný právny stav. A pokiaľ ide o našich reprezentantov, ktorí za to hlasovali, navyše ešte porušili aj článok 1 odsek 2 ústavy, ktorý hovorí, Slovenská republika sa zaväzuje dodržiavať záväzky plynúce z medzinárodných zmluv. Čiže preto by som zahlasoval proti. A všetci, ktorí z našej strany robili opak, spáchali aj trestný čin zneužívania právomoci verejného činiteľa. A toto zneužívanie právomoci verejného činiteľa, nedodržiavanie práva má za následok, aký? Ktorý sa dotýka vás všetkých. Rusi prestali dodávať lacné suroviny. Čiže sa vám zvyšujú ceny, narastá inflácia a znižuje sa vám životná úroveň. A tu sme pri úrade prezidenta, že výkon prezidenta v súlade so zákonom a ústavou a medzinárodnými záväzkami sa dotýka každého občana Slovenskej republiky cez peňaženku. Keby som bol v úrade hlavy štátu predchádzajúcich 5 rokov, ani jeden náboj nejde na Ukrajinu, nehovoria tu o spomínaných systémov S-400, kde tí ľudia, ktorí za to zodpovedajú, v konečnom dôsledku Čaputova, budú v budúcnosti trestne stíhaní za vlastizradu. Odzbrojiť svoj štát, to je vlastizrada. A všetci tí, ktorí v tomto smere pomáhali Čaputovej, lebo ona v konečnom dôsledku musela ratifikovať zmluvy, majú návod a pomoc k trestnému činu vlastizrady. Čaputova sa má na čo tešiť. Príde doba, kedy bude súdená aj odsudená. Aj Emanuel Moravec si v Česku myslel, keď hnal českých vojakov s Hitlerom spoločne na východ, si myslel, že sa ho nič nikdy nedotkne. Presne toto teraz robí Fiala a Peter Pavol. Čiže ja vám chcem povedať, ja som kandidátom mieru. Nie na rozdiel od minimálne 3 relevantných kandidátov, ktorí chcú dodávať zbranie na Ukrajinu. Aj keď cez súkromné firmy, predseda parlamentu. Veď Slovenská republika je aktérom celého radu medzinárodnoprávnych záväzkov, ktoré zakazujú Slovenskej republike dodávať zbranie do vojnového konfliktu. A všetci, aj pán Pellegrini, aj Kubiš, aj Korčok sú dodávať zbranie. Čiže sú kandidátmi vojny, lebo dodávky zbraní predlžujú vojnový konflikt a navršujú počty mŕtvych Slovanov. Čiže presne to isté, čo bolo počas druhej svetovej vojny.
Dnes do škôl chodia neziskové organizácie učiť a vysvetľovať deťom cez 70 pohlaví, LGBT, gender, respektíve by mala byť nejaká tá dekriminalizácia pedofílie. Takže toto je veľmi dôležitá otázka. Takže čo by ste vedel urobiť vy ako z pozícii prezidenta, aby sa to zastavilo, aby neboli ohrozované naše deti? Mravná výchova. Školstvo. Ako dosiahnuť? No jednoducho. Istanbulský dohovor bude vypovedaný a musí platiť platný právny stav. No tak jednoducho, minister školstva, keby ty si nechcel realizovať platný právny stav a neuvedieš všetky školské osnovy do obsahovej pôvodnej polohy pred podpísaním Istanbulského dohovoru, tak ja sa jeho pýtať už nič nebudem. Len sa opýtam generálneho prokurátora, či si mieni plniť povinnosti v zmysle ústavy, či si mieni plniť povinnosti v zmysle trestného poriadku, že tu nejaký minister školstva nebude rešpektovať platný právny stav a bude šíriť zvrátené ideológie a pedofíliu. No tak to je trestná činnosť. V tomto smere som nekompromisný v dodržiavaní práva platného právneho stavu, lebo keď ty ustúpiš len o milimeter, tak už sklžávaš do roviny hromadného porušovania práva kýmkoľvek. Veď práve preto Istanbulský dohovor musí byť vypovedaný okamžite, aby nemali ani milimeter štvorcový základne na šírenie týchto bludov. Chcem sa tiež opýtať na VHO zmluvu, lebo ako mama tiež cítim nebezpečenstvo pre deti, pre spoločnosť, ohľadne toho, že chcú zaviesť povinné očkovanie, ohľadne toho, že zdravotnícke právomoci budú mať vyššie ako náš štát. Čiže ako vy to vidíte, či sa to dá nejako napadnúť, alebo z toho vystúpiť, aby tie právomoci oni nedostali. Aby nás náhodou na ulici nechytili a hej, nepozaočkovali napríklad. Ďalej sa vás chcem opýtať na tú alianciu, čo teraz vzniká. To je Maďarsko, Srbsko, Rakúsko, či sa tam Slovensko v prípade, ak vás volia, pridá. Sú to vlastne krajiny, ktoré sú za mier. Čiže keby boli 4 štáty deklarovali zase mier a tlačili na Európsku úniu, možno by sme dosiahli skôr tie mierové rozhovory. To je tak odo mňa všetko. Ďakujem. Takže ak dovolíte, posledná krátka výzva, povie ju pán Baňák, pre vás všetkých občanov Slovenskej republiky a pre pána doktora. Vlasteneckí národní kandidáti Danko, Kotleba, Švec si prajeme, aby odozdali svoj mandát na prezidenta Slovenskej republiky v prvom kole v prospech pána doktora Harabina.